Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, vítaj v novom videu. Dneska tu mám tuto krabicu, nie sú tu žiadne kopačky, tarfy, halovky a veci tomu podobné, ale je tu produkt, ktorý využiješ aj ty, ale viac menej toto je produkt, ktorý využije skôr tvoj klub, takže vopred hovorím, že pokiaľ by bol záujem o niečo takéto, dávam do popisu linky na tento konkrétny produkt. Je to, prosím pekne, sieťka na bránu s názvom Kavila. Sice to není vidno celé. A dneska máme bojovú úlohu so Smilom to trošku otestovať. Wow. Skoro si hodil držku. Poď pozdrav. Haló. Nazdár. U17. U17. Našli sme loptu, takže... Tam bude pri vchode určite niekde. Dobrý skutok vykonaný. A dneska rozbalíme toto. No Smilo, kopni Musím si. Musím najprv otestovať, či je dobrá, ne? No, vyskúšaj. Nie, táto je zlá. Táto bola zlá. Ja to teda rozbalím. Pokúsim sa to tak, aby som tú krabicu nejako nepoškodil. Jo, ja inak dúfam, že to budem vedieť aj zložiť. Ja mám normálne pocit, že ty si teleshopping, ty kokos. Teleshopping Eleven Team Sport. Toto je Kavila. Všetko, čo príde, ty to natočíš proste. Normálne... A je to v obale kamera. Poď to vyťahnuť. Bude, aby to nebolo v obale. Ty... Inak ono to má... Tak je 7 kill. Content. No a tu sa nachádza sieťka, na ktorú sa Smilo tešil roky rokuce. Necvičil. Je to ťažké, vieš. Je to ťažké, poď, rozbalíme to spolu. A sme úplne že zvedaví. Poď, roztvor to ty takto. Ale nejak to troška je super. Ale nejak to tam dá. Ome, ahoj. Ahoj. Dnešným dňom upgradeujeme. Počkaj, ja. To je volejbalová sieť normálne. Ale ona je dobre ťažká. Ty kokos. Na muchy. To máš ako sieťku, vieš, na okno. No. Proti komárom. Je tam aj návod. Dobre, poďme to dať. Poďme to dať na bránu. Počkej. Áno, lebo toto je tá diera. Tak. Čajka. Takže my už sme to spravili. Trvalo nám to dobrých 5 minút, ale to sme nevedeli, že čo ako. Teraz by sme to zložili možno tak za 2,5 minúty. 3 by som povedal. 3. Smilo, máš právo volenky, jak sa to řekne. Počkaj. Skús ju vyskúšať. Dobre, poďme to otestovať. Ja som zvedavý. Je to celkom, akože diery sú také, že by sa dali možno že dať trafiť, takže... Ta-tará. Teraz ja. Musíš dať na prvý krát, lebo inak tú sieťku zahodíme preč. OK. Tak ale do hore. Dobre, hore. To by sme aj nemuseli, to tam dávať tú sieťku. OK, dám to hore. Yes. Takže takto vyzerá tá sieťka, no. Video krátke, Smilo pozdrav a ešte trošku zakopeme a vycibríme svoju skills. Vám to ukážem, ako to vyzerá. Takže takto vyzerá tá sieťka, s tým, že dole je taká reťaz, ktorá to drží. A tu sme to ešte dobre nezaistili. Ale ako môžete vidieť, tak ľahko sa to odopne, nasadí a môžeš kopať. Dobre, pozdrav. Haló. A dajte mi odber. Tak určite. Takže takto to bola tá sieťka na bránu Kavila. Ja si myslím, že ako pomocka není zlá. A určite túto sieťku uvidíte aj v ďalších videách, takže nielen mojich, ale aj Smilových a možno aj ďalších. A možno využijeme aj v rámci repre, keď nám donesú nejakých hráčov. Takže za mňa všetko, vidíme sa pri ďalších videách. Díky za dopozeranie. Čau.